Takže vás vítam pri sledovaní môjho ďalšieho videa z mojich ciest. Ako som sľúbil, toto video sa bude venovať prednostne téme jazdy po diaľnici, čo je celkom taký zaujímavý fenomén. Viem, že nielen skútristi, ale aj motorkári sa snažia diaľnici vyhýbať. Ja celkom dobre rozumiem, prečo tomu tak je. Pár 100 kilometrov po diaľniciach som za toto leto nabehal aj ja. A nevrajím, že všetko to boli úplne príjemné zážitky, ale nič úplne zásadne nebezpečné som ja osobne na diaľnici nezažil. Diaľnice používame, aspoň ja teda, keď potrebujem sa priblížiť k nejakému miestu čo najskôr a nemám potrebu sledovať okolie, a teda priorita je to niekde sa čo najskôr dostať. Napríklad, ale povedal by som, že keď som jazdil po východnom Slovensku, tak tá diaľnica popod Tatry je sama o sebe pekná a musím povedať, že tie panoramaty sú veľmi pekné aj tam z diaľnice, keď prechádzate popod Tatry alebo popri Liptovskej Mare. Tam všade sa dá naozaj pozerať na krásy prírody, aj keď ste teda na diaľnici, ale teda chápem to, že v podstate môže to byť nudné. Motorkári na silných motorkách samozrejme s diaľnicou problém nemajú, lebo rýchlosť nie sú na tom tak ako všetci ostatní účastníci cestnej premávky na diaľnici. No jazdci na skútri, tak ako ja, ktorí majú 125, čiže to je v podstate celkom máličko, s rozsahom rýchlosti niekde do 100 km, 110 km za hodinu, hovorím tak v reáli, je diaľnica naozaj nie celkom ideálny priestor, ale za mňa sa dá, ja pokiaľ potrebujem ísť po diaľnici, tak na tú diaľnicu zídem a idem. Všetky vozidlá, ktoré na tej diaľnici stretnete, sú poväčšinou rýchlejšie. Samozrejme pomalšie vozidlá stretnete takisto a sú to teda väčšinou kamióny a to je taký trochu strašiak. Vy s výkonom motora, v mojom prípade 10,5 kW, si samozrejme nemôžete dovoliť predbiehať tak ako na bežnom aute. Proste keď idete autom a niekto je pomalší, tak výkon vášho auta je dostatočný na to, aby ste ho predbehli nejakou 150-kou na maličký moment a v podstate nemáte problém. No, 150 km za hodinu vám takýto skúter, ako mám ja Cruisima, nedá. Máte maximálne, ako hovorím z mojich skúseností, reálnych 110 a no možno plus minus nejaký kilometr hore dole. A to už naozaj musia byť tie podmienky ideálne. Preto keď idete po diaľnici, musíte byť ešte o trošku obozretnejší, lebo si nemôžete dovoliť naozaj to, čo bežný motorkár, to, čo šofér auta. Musíte naozaj jedno oko pozerať dopredu, druhé na zrkadielku, aby ste vedeli, či sa neblíži nejaké auto za vami a aby ste mali zmapovanú situáciu pred vami a stále si boli vedomi toho, že proste idete na hranici výkonu toho skútra. Čiže on v podstate ide stále takmer plný plyn a viacej už z neho nedostanete. To je dôležité si uvedomovať naozaj v každom momente tej jazdy. Pokiaľ, ako vidíte na videu, tá diaľnica je viac menej prázdna, aj keď je to úplne všedný deň, toto je diaľnica cez východné Slovensko popod Tatry, tak nejak sa nemusíte cítiť zle, je to v poriadku. Kto chce, vás predbehne, kto za vami nestíha, pôjde za vami a nikoho na tej diaľnici svojou jazdou určite neobmedzujete.
Iný prípad je, čo sa mi takisto veľakrát stal, že idete a tá diaľnica je plná. Čiže v jednom kuse vás obiehajú auta, v jednom kuse. To už nie je tak úplne dobrý pocit. Dokonca mám skúsenosť, že niektoré autá vás prebiehajú tak, že ani ako keby neprechádzajú do toho ľavého pruhu, ale obiehajú vás úplne natesno v pravom pruhu, vo vašom pruhu len jemne idú ako keby do boku a idú tesne popri vás. To je naozaj nepríjemný pocit. Mne sa našťastie nikdy nestalo, že by ma obiehalo nejaké väčšie vozidlo, nejaký kamión veľký alebo nejaké veľké nákladné auto. Čiže tá rýchlosť, ktorou sa presúvam štandardne po diaľnici okolo 100 km za hodinu, priemerne určite áno. Reálne samozrejme opakujem, že ten tachometer vám bude ukazovať aj 110, ale nie je to celkom tak. Tak tým pomalším autám, vozidlám určite ujdete a tie rýchlejšie vás budú predbiehať. No a niekedy je to naozaj tak nepríjemná záležitosť, že aj zleziem dole z tej diaľnice alebo napríklad naspäť z tripu sa už nevraciam po diaľnici, ale idem okreskami. Ale teda keď už idem po tej diaľnici a náhodou je tak ako na tomto tripe na východné Slovensko, tá diaľnica naozaj nebola moc plná, bolo to úplne v poriadku. Necítil som sa nebezpečne ani raz. No a prichádzame do momentu, teda keď máte pred sebou pomalšie idúce vozidlo. Toto som naschvál vybral tento záznam, aby ste videli, že predo mnou je kolóna kamiónov. Takže v prvom rade je nutné pozerať do spätného zrkadielka. Za mnou v tomto momente, keď som začal predbiehať, tak tá diaľnica bola prázdna. Ale vy si musíte uvedomiť, že tieto kamióny idú tak okolo 90-kou. Všimnite si, že obieham ich naozaj v podstate svižne. Není to tak, že by som nestíhal. Idem prvý, druhý, tretí. Za mnou už vidno autá, ale stále ešte, kým sa priblížia, ešte kým prídu, oni idú povedzme 130, ja v tomto momente idem toto, aj keď sa to nezdá, je to mierne dole kopec a idem možno nejakých 110, 115, keď je prudko, tak naozaj na tom tachometri je aj tá 120, ale určite nie je moc nadlho a nie je to reálna rýchlosť, že idete fakt 120. Autá, pokiaľ už sú tesne za vami, tak sa samozrejme stiahnete na pravú stranu cesty a znovu pozeráte, či niečo ide. Napríklad, či nejdete do kopca. Áno? Čiže musíte aj sledovať ten terén pred vami a pokiaľ idete do kopca, no tak rozhodne sa do predbiehania kamiónu nepustíte, lebo ako náhle máte 125 kopec pred vami, tak vám ten skúter 110 proste nepôjde. Mne sa už niekoľkokrát stalo, že tá diaľnica sa tak zdvihla, že som išiel ledva 80. Hej. A ten kamión ide 90 stále, čiže vy na nejakej rovinke sa do ňoho pustíte, začne stúpať kopec a vy zrazu idete 80 a ten kamión, ktorý ste chceli predbehnúť, začne predbiehať vás. A samozrejme za vami môžu byť ďalšie autá, no a hneď je problém na svete, takže vždy naozaj veľmi zodpovedne sa púšťať do každého jedného predbiehania, ktoré robíte na diaľnici. Ak máte 125 len, tak musí tam byť aj nejaká myšlienka, nejaká stratégia toho, pokiaľ nechcete naozaj hazardovať so svojím životom a rozmyslíte si naozaj dopredu, že aká je tá cesta pred vami, či mám dostatok miesta za sebou, či tam nejdú už auta, nie sú moc blízko, ktoré by ste jednoducho začali brzdiť. No však ako nič by sa nestalo, ale budú sa tam na vás lepiť, vytrubovať po vás. To je určite nepríjemné. Ja osobne by som určite do niečoho takéto nešiel, aj keď to priamo nie je také, že by ste sa ohrozili na živote, ale je to len proste nepríjemné. No a čo teda naozaj je veľký problém je
pokiaľ by ste takto chceli predbiehať nie na diaľnici. Tak ako som spomínal, pokiaľ stretnete nákladné auto v stúpaní na nejaký kopec na úplne bežnej ceste, tak všimli ste si, že zhruba ako to bolo rýchlo, aj keď tam dáte plný kotol, tak do kopca ten kamión prebehnete na veľmi, veľmi dlhom úseku, ak vôbec. Ak ten skúter vám začne strácať výkon, tak jednoducho komplikácia ako hrom. Áno, čiže za vás sa môžu natlačiť nejaké autá, nedaj Boh pôjde oproti nejaké auto, opakujem, nie na diaľnici po bežnej ceste a máte zavarené na parádny problém. Takže predbiehanie kamionov 125-kovým skútrom je naozaj trošku problém, ale na diaľnici sa dá, tak ako ste videli. No a na bežnej ceste je to trošku umenie, ale treba naozaj byť pripravený na to, že nejakú dobu za tým kamionom proste pôjdete, až keď ste si úplne istí, že cesta za vami je voľná, cesta pred vami je voľná a výkon vášho skútra bude stačiť na to, aby ste ten kamión predbehli. Čiže vy za ním idete, vidíte, že on povedzme tiež do kopca nevalí 90, ale ide povedzme len 80, keď je plne naložený, tak možno len 70 a tam už ten rozdiel rýchlosti je dostatočný na to, že keď dáte plný plyn, tak ho predbehnete povedzme aj do kopca, ale nebude to tak svižne ako na aute alebo ako na silnej motorke, takže potrebujete na to podstatne viacej času a na to musíte mysleť samozrejme dopredu. Takže na záver rozhodnutie, či skúter patrí na diaľnicu alebo nepatrí. Vyhláška hovorí, že ak vaša minimálna rýchlosť je aspoň 80 km za hodinu, tak po diaľnici môžete chodiť. 125 majú tú rýchlosť určite väčšiu, 100-110 vám to po diaľnici pôjde. Takže z hľadiska tohto áno, z hľadiska toho, akým spôsobom tá jazda prebieha, je to určite na zváženie. Ak sa chcete len niekam priblížiť rýchlo, tak určite môžete použiť diaľnicu, ale nie je to úplne ten terén alebo tá cesta úplne ideálna pre takýto skúter a vy na to musíte hlavne teda pri jazde myslieť. Je pravda, že počas môjho jazdenia som na diaľniciach nejak veľa skútrov nestretol. Skôr veľmi, veľmi málo je to takmer vzácnosť stretnúť skútristu 125-kára na diaľnici. Ale až tak úplne veľa toho nachodeného nemám, aby to zase som nerobil z toho nejaké pravidlo. Moje skúsenosti sú také, že tých skútristov s menšími strojmi je naozaj na diaľnici málo, ale chcel som vám týmto videjkom len dať takých pár tipov, že ak už potrebujete ísť na diaľnicu, tak že sa to dá, že pri dodržaní nejakých pár zásad, pár pravidiel, tak sa tam môžete cítiť aj celkom bezpečne. A keby ste sa tam naozaj cítili zle, tak proste na prvom výjazde zleziete dole a Slovensko je krásne, nech už sa vydáte kamkoľvek, tak všade môžete zažiť a vidieť niečo pekné, či na diaľnici alebo mimo diaľnice. Hlavné je vždy dojsť do cieľa živý a zdravý a tešiť sa na nejaké ďalšie výlety.